auto. Ide kúpiť auto? Áno, kúpi auto. Kúpi auto. Kúpi auto. Veľké auto. Alebo malé auto. Veľké auto. Toto je veľké auto, áno. Ale Krtko chce také malé auto. Také Veľké auto. Toto je veľké auto, áno. Veľké auto. Veľké. Veľké toto. Toto veľké auto. Veľké auto. Čo sa stalo? Koko. Oblial ho. Čo ho obliala? Voda ho obliala.